skúsenosti som si vypísala citát pána premiéra, ktorý bol na konferencii v Spojených štátoch, kde povedal: Trump robí Európe veľkú službu, prináša do Európy pravdu a mier. Hovoril to v roku 2024. Kde je tá pravda a mier, ktorú mal Trump priniesť? Ale veď je to veľký spojenec minimálne v súvislosti s NATO a s našou obranou. A to, že sa tá situácia zvrtla, to, že sme hovorili o Trumpovi... A to, že sme hovorili o Trumpovi, že robí pre Američanov a Ameriku dobrú politiku, pretože ich stáva na prvé miesto, tak ako my hovoríme o suverénnom postoji Slovenskej republiky a o hájení vlastných národných záujmov, ja neviem, čo je na tom zle. Ja chápem, pani kolegyňa, že vy by ste všetko podriadili Bruselu. A kto obhajuje Trumpa? Ja sa na to pozerám očami Američanov a amerických voličov, ktorí si ho zvolili. A v prípade, že sú s ním spokojní, pretože hovoril o America First a Make America Great Again, tak asi im to vyhovuje. A v tomto kontexte sa správa ako správny politik, ktorý by mal robiť všetko preto, aby bola jeho krajina a záujmy jeho krajiny na prvom mieste. Čo je na tom zle, prosím vás?